počuli, berieme ju a podľa tejto potreby príjmeme potrebné kroky. Veríme, že sa to podarí. Po včerajšej návšteve Turecka som poskytol pánovi premiérovi informácie o možnostiach, ktoré sa vytvárajú v súvislosti s Turkstreamom a určitými možnosťami dodávok plynu na územie Slovenskej republiky touto južnou vetvou. Chcem poďakovať pánovi premiérovi za pochopenie a tak, ako sme včera našli podporu u našich tureckých partnerov, nachádzame podporu aj u maďarských partnerov. Gazprom začal od 1. februára dodávať plyn pre SPP cez južný plynovod Turkstream. Informoval o tom šéf plynární Vojtech Ferenc. Od apríla sa podľa neho dodávky zdvojnásobia. Prieska na konci. Starý vlk nezabudí. Verte skúsenému Robertovi.